Ako sa nestratiť v procese zmeny? A v prvom rade, keď sa veci okolo nás menia, či už dôsledkom nášho rozhodnutia alebo rozhodnutia niekoho iného, ocitáme sa v neznáme a ako si nevieme, čo máme robiť. Aby to bolo ešte horšie, strach z neistoty a ten aktuálny chaos nám pridávajú na emóciách a spúšťajú negatívne komentáre, ktoré sú vlastne limitujúce presvedčenia a strácame akýkoľvek nadhľad. Čo pomáha? Dostať nadhľad späť. Treba si uvedomiť, že každá zmena vlastne nasleduje určitý vzorec a keď toto vieme, tak s tým vieme niečo robiť. A začína sa to tak, že človek sa najskôr snaží potrebu zmeny alebo teda to, že sa zmena deje, ignorovať a napríklad človek vo vzťahu, ktorý je nespokojný, sa tvári, že sa nič nedeje alebo sa to snaží zachrániť možno nejakou romantickou večerou, miesto toho, aby mal poriadny rozhovor alebo tlačí nás topánka a miesto toho, aby sme zbehli do obuvy, tak sa tvárime, že ju rozchodíme. A v podstate to nie je dobrý nápad, pretože čím dlhšie odkladáme pocit zmeny, tým väčší odtlak si urobíme, čiže treba prestať lamentovať nad tým, čo sa deje a uvedomiť si, že jednoducho je to nevyhnutné. A ako náhle si uvedomíme, že jednoducho sme momentálne teda v tom bode C, tak vieme začať pracovať na tom, aby sme prispôsobili svoje návyky, svoje presvedčenia, svoje vnútorné komentáre, to, čo si myslíme a to, čo robíme, a svoju neurológiu tomu, čo sa deje a tomu, čo chceme dosiahnuť a kam sa chceme dostať a tým pádom sa z toho údolia dostaneme oveľa skôr, ako by sme nad tým mali lamentovať. Čiže maj svoj nadhľad, vieš, kde sa nachádzaš, ak teda v procese zmeny si a sústreď sa na to, ako sa dostaneš na ten druhý breh tvojho spokojnejšieho ja.